Dobrý deň, tak ako každú nedeľu aj dnes je tu pre vás Svet v obrazoch plný zaujímavých reportáží a postrehov zo zahraničia. V týchto chladných veterných dňoch dobre padne zohriať sa, napríklad tak romanticky pri krbe alebo na severský štýl v saune. Severania totiž majú sauny všade. Na uliciach, doma, vo veži nad mestom, jednoducho hocikde. Sauny v Estónsku a Fínsku sú často samostatné malé domčeky, ktoré majú terasu. Z domu sú dvere priamo do jazierka alebo do záhrady plnej snehu. A prečo začínam saunami? Pretože sa ide na saunovací maratón. Spevavé vtáky vo veľkom vymierajú. Ich populácia sa za 60 rokov zmenšila o polovicu. Veď si len spomente, kedy ste naposledy počuli čvirikanie vrabca, alebo ste s deťmi sledovali prvé lastovičky. Odhady v tomto smere sú veľmi pesimistické. Vtáky ničia predátory, necitlivé zásahy do prírody a človek samotný. Preto je klinika pre vtáky jednoducho skvelou správou. Športové lezenie bude mať v Tokiu v roku 2020 premiéru na olympijských hrách. Muži aj ženy zabojujú o kovy v kombinácii, v ktorej sa postupne súťaží v lezení na rýchlosť, boulderingu a v lezení s lanom. Medzinárodná federácia športového lezenia uviedla, že ich šport vyskúšalo približne 35 miliónov športových lezcov z celého sveta. No a lezecké steny dnes už možno nájsť v 140 krajinách. My sa teraz na jednu u našich susedov pozrieme. Výstava Retro Out vo Francúzsku býva každý rok obrovským lákadlom pre fajnšmekrov, pre zberateľov, aj pre obyčajných zvedavcov, ktorí sa chcú pokochať na autách, ktoré sú staré 40, 50, 60, dokonca aj 80 rokov. Tentoraz sa na výstave predávalo a boli to naozaj parádne kúsky. Vozový park v Pakistane možno tiež patrí do kategórie retro, ale určite tam nejazdia autá drahé a nablískané. Napriek nedostatku financií a možností si Pakistanci na výzdobu aut potrpia. A to tak, ako nikde inde na svete. Na rozbitých zlých cestách tam nájdete totiž hotové umenie. A tí, ktorí ho vytvárajú, to chápu ako svoje životné poslanie. Je čas zábav a hodovania. Na vidieku to kedysi býval aj čas zabíjačiek či fašiangových slávností. No a k tým neodmysliteľne patria dobré koláče. My vás teraz pozveme na špeciálnu pochúťku do Nemecka. Spája síce zdanlivo nespojiteľné, ale veď fantázii sa medze nekladú. A to už je záver dnešného Sveta v obrazoch. Ďakujem za váš čas a za pozornosť. Želám vám pekné nedeľné popoludnie, príjemný týždeň plný dobrých správ a pri zaujímavostiach zo sveta sa uvidíme opäť o týždeň. Dovidenia.